tvoja limuzína. Je nádherná. Páni, Dennis. Oki. Zrejme som zabudla na narodeniny starej mamy. Ja nie. Jackson teraz nie. Otec, prosím, Hannah Montana musí o 3 hodiny kráčať po červenom koberte v New Yorku. Miley, jediné, čo si ty chcela, bolo spievať. Hannah ti to umožňuje, aj žiť normálny život. To bol tvoj sen, pamätáš? To preto sme si ju vymysleli. A úprimne, už ani neviem, o čom to vlastne je. Čo tým chceš povedať? Chcem povedať, že sme s tým možno skončili. Nemôžeš mi Hannah len tak vziať. Vážne? Lebo to práve robí. Nie! Zastav auto, toto ja neurobím, chcem ísť domov! Zastav auto! Veď si doma. Poobzeraj sa. Hannah pre mňa znamená všetko. A práve v tom môže byť ten problém. Vravíš, že už viac nemôže byť Hannou? Spýtaj sa ma o 2 týždne. Najprv zistíme, či ešte existuje naše country dievča. 2 týždne? Ber to ako odvykačku od Hany. Daj si dole tú párok s ním a poď do auta. Nie. Nemienim sa vrátiť do auta. Ani za nič. Nevrátim sa do auta, otec. Idem do New Yorku, či sa ti to páči, alebo nie. A ne? Vrať mi to, si vyplzutý! Pozrime sa. Dievča ani nepoznáva vlastného koňa. To je teda smutné. Kdy? Radšej za nami príď do domu. Odtiaľ to je to už len asi míra. A nezabudni si kufor. Na moju obranu vyzeráš inak. Urobil si niečo s chvostom? Dobrý chlapec. Výborne. Trochu mi pomôž. Lisa.